Dobrý den. Začátkem nového týdne se opět podíváme na hlavní události, které budou zajímat investory, tentokrát s kolegou Vladislavem Sotákem. Já bych začal tématem, které finanční trhy zajímá v podstatě kontinuálně, a tím je americká měnová politika. Americký Fed znovu tento týden promluví ústy několika svých zástupců. Jsou to lidé, kteří se řadí spíše na, řekněme, hlubičí až středovou část názorového spektra. To ale podle mého názoru neznamená, že by chtěli nějakým způsobem hrát do autu budoucích zvýšení úrokových sazeb. Myslím si spíše, že ty komentáře spíše zapadnou do té současné retoriky a nějak výrazně nevybočí z té představy, že by Fed do konce roku měl zdvihnout sazby ještě jedenkrát. V tomto smyslu bude určitě nejzajímavější páteční vystoupení předsedkyně Jelenové. Pokud se podíváme na hlavní makrodata, tak tam je kalendář nabitý o poznání méně než minulý týden. Hlavním číslem budou americké maloobchodní tržby, které vyjdou rovněž v pátek. V tomto případě jde o statistický údaj, který v srpnu, tak jako některé další, zklamal a tím pádem má co napravovat. Čekám, že maloobchod se zvedne a vykáže za září růst, který by ovšem mohl být o chlup nižší, než si představuje trh podle konsenzu. I v takovém případě ovšem se domnívám, že by toto číslo nijak nezvrátilo představy o tom, co nás v budoucnu čeká právě od amerického Fedu. Do pátku je ovšem ještě daleko a ještě předtím začne další velmi důležité téma, firmní výsledky. Veľmi správne, ďakujem za slovo. V tomto týždni nám začína posledná výsledková sezóna v tomto roku. Samozrejme, že štvrtý kvartál ešte len začal, ale výsledková sezóna bude bežať až s počiatkom nového roku. Čo sa týka tej teda práve začínajúcej výsledkovej sezóny, začne nám zajtra, netradične pred začiatkom obchodovania, tradične zverejnením výsledkov hliníkárny Alcoa, ktorá je prvým takým veľkým titulom z indexu S&P 500, ktorý zvykne reportovať. Čo sa týka očakávaní, pri ktorých vstupujeme vlastne do výsledkovej sezóny, tak trh momentálne počíta s tým, že by korporátne zisky mali opäť už 5. kvartálom v rade poklesnúť, ale ten pokles sa postupne zmierňuje, čo je určite dobrá správa. Zatiaľ, čo v prvom kvartále tohto roku sme vlastne medziročne boli svedkami až 8% poklesu korporátnych ziskov, tak v druhom kvartále sa tento pokles výrazne zmiernil na minus 3% medziročne a momentálne tržný konsenzus počíta pre nadchádzajúcu výsledkovú sezónu z minus 1,6% medziročne. Napriek tomu by som nejaký prehnaný optimizmus brzdil, čo sa týka výsledkovej sezóny, keďže minus 1,6% je síce fajn správa, čo sa týka dynamiky, ako sa americké korporátne zisky vyvíjajú, ale keď ich budeme konfrontovať s očakávaniami, tak tie očakávania sa postupne zhoršujú. Zatiaľ čo vlastne do predchádzajúcej výsledkovej sezóny, to znamená začiatkom července, sme vstupovali s tým, že by v 3. kvartále tohto roku zisky mali konečne medziročnou optikou začať rásť, tak vplyvom predchádzajúcej výsledkovej sezóny a výhľadov firiem, ktoré poskytovali na 3. kvartál, sa tie očakávania zhoršili a boli postupne revidované, teda skladných hodnot až do spomínaných záporných minus 1,6%. Ten hlavný ťahuň, aj keď v negatívnom zmysle slova v tomto prípade, je opäť energetický sektor. Tam ten bázický efekt negatívny, ktorý plynie z dlhotrvajúceho poklesu cien ropy, začne odznievať až 4. kvartálom. Takže momentálne ešte z medziročného hľadiska sa stále pozeráme na pomerne prudký prepad cien ropy a tým pádom aj prudký prepad ziskov v energetickom sektore. Ten by sa mal pohybovať nad minus 60% medziročnou optikou a ťahá potom aj výsledok celého indexu do mínusu. Pokiaľ budeme abstrahovať od energetického sektora, tak by americké korporácie mali konečne vykázať aspoň mierny rast ziskov, konkrétne na úrovni 1,6%. Pokiaľ by sme sa venovali výsledkovej sezóne detálnejšie, tak môžeme začať tržbami, keďže tie samozrejme rozhodujú ako top line položka vo výsledovkách aj o potom tých pre investorov najzaujímavejších položkách, ako sú provozní alebo čistý zisk. Tak čo sa týka tržieb, tak tie konečne začínajú po dlhej dobe profitovať jednak zo zmiernenia napätia aspoň čiastočného v energetickom sektore, ale ešte zaujímavejším faktorom je v podstate prerušenie trendu, kedy nám prudko v uplynulých kvartáloch posiloval dolár
To sa v treťom kvartále nedialo, dolar sa stabilizoval, alebo dokonca na niektorých pároch oslaboval. V medziročnom porovnaní veľmi výrazne napríklad s japonským jenom, čo je jeden z najväčších obchodných partnerov Spojených štátov amerických, čo má potom samozrejme pozitívny dopad na v dolároch denominované zahraničné tržby, ktoré americké korporácie generujú. Tým pádom vlastne na úrovni tržieb by sme mali byť aj na úrovni celého indexu svedkom medziročného prírastku, a to na úrovni zhruba 2,4%. Pokiaľ budeme abstrahovať od energetického sektoru, tak je to dokonca bezmála 4%. Pokiaľ si porovnáte tie dve hlavné čísla, ktoré som tu spomínal, to znamená plus 2,4% na úrovni tržieb a minus 1,6% na úrovni zisku, tak je pomerne zrejme, kde vidíme momentálne nielen my, ale aj trh, tú najväčšiu bolesť americkej korporátnej sféry, a to je pokles profitability. Ten plynie z rôznych, dajme tomu, ako by som to povedal, má rôzne dôvody. Jedným z najväčších dôvodov je samozrejme ropa, ale to nie je nič nového. Naopak, dolár, ako som už spomínal, začína pôsobiť po dlhom čase pozitívne. A ďalšie ale problémy amerického korporátneho sektoru, čo sa týka profitability, sa odohrávajú. Jednak tu zostávajú nejaké efekty toho prudkého posilenia dolára v uplynulých rokoch, ktorý znižuje vlastne konkurencieschopnosť a vlastne aj silu cenotvorby na zahraničných trhoch amerických korporácií. Ďalšia vec, to možno ešte Tomáš by k tomu vedel niečo bližšie povedať, ktorá sa bezprostredne možno netýka tohto týždňa, ale je to veľmi zaujímavá vec. Na rozdiel od Fedu, ktorý inflačné tlaky zatiaľ nevníma ako nejaké pálčivé, tak niektoré sektory, pozorujeme to už zhruba 2-3 kvartály, kedy niektoré sektory ekonomiky, ktoré sú tzv. Labor intensive, to znamená veľká časť celkových nákladov sú náklady na prácu, tak už varujú pred tým, že mzdové náklady rastú a tým pádom vlastne zo spoda nákladovou infláciou klesá profitabilita. Ten pokles profitability za tretí kvartál roku 2016 by mal dosiahnuť medziročne zhruba 60 bazických bodov. Pokiaľ abstrahujeme opäť od energetického sektora, tak je to zhruba 30 bazických bodov. Budeme sa venovať, asi máme ešte trošku priestoru, myslím, tak môžeme sa na chvíľku pristaviť aj pri tom, čo nás tento týždeň bude zaujímať najviac. Spomínal som tu Alcoa, ale to je iba oficiálny výsledkovej sezóny. Tie skutočne zaujímavé údaje z korporátnej sféry prídu až v piatok, kedy začnú zverejňovať výsledky veľké bankové domy. V tomto prípade, v tomto týždni sú to banky JP Morgan, ktorá je aj súčasťou nášho zoznamu dlhodobých investičných príležitostí, a potom Citigroup a Wells Fargo. Čo sa týka tržného koncenzu a našeho vnímania rizík v bankovom sektore pre túto výsledkovú sezónu, tak my sme na rozdiel od trhu podčiarkujem lehce negatívnejšie naladení, respektíve vidíme priestor pre skôr negatívne prekvapenia. A plynie to z niekoľkých veličín, ktoré sú pre finančný sektor zaujímavé, ale tou prvotnou sú výnosy na dlhopisovom trhu. V medziročnom porovnaní, pokiaľ sa pozrieme na výnosy na dlhopisovom trhu, môžeme si zobrať ako benchmark 10-ročný dlhopis, tak 10-ročné výnosy štátnych dlhopisov amerických sa momentálne, respektíve za tretí kvartál, dosiahli priemernú výšku 1,6%, čo je zhruba o necelých 70 bazických bodov menej, ako tomu bolo pred rokom. Na jednej strane je pokles výnosov a s tým súvisiaci vlastne nákupný apetít investorov v tomto segmente finančných trhov pozitívnou správou pre výsledky investičných divízií bank. Na druhej strane ale nízke výnosy samozrejme doliehajú negatívne na čistú úrokovú maržu. K tomu sa za tretí kvartál bude pridávať aj zhoršujúca sa dynamika na poli úverov. Inými slovami, celková úverová báza v americkej ekonomike rastie, ale už pomalším tempom ako v niekoľkých predošlých kvartáloch, čo súvisí predovšetkým s tým, že americká ekonomika vykazovala v uplynulých v doterajšom priebehu roka, dalo by sa povedať, slabšiu dynamiku, než sme na začiatku roka s tým počítali, alebo než tomu bolo v minulosti. Takže to sú také hlavné body pre výsledkovú sezónu, ktoré by som momentálne, či už z krátkodobého hľadiska, alebo z toho dlhodobejšieho sledoval. A na záver mi dovolte ešte dve technické poznámky, ktoré sú zaujímavé hlavne pre tých aktívnejších obchodníkov na finančných trhoch, z radou našich klientov, alebo aj klientov, pokiaľ sa na toto video pozeráte.
A tie technické, dva faktory, ktoré by som rád vypichol, čo sa týka výsledkovej sezóny, sú tieto. V prvom rade, výsledková sezóna v Spojených štátoch amerických býva pomerne zhustená. V najbližších 4 týždňoch bude zverejňovať výsledky zhruba 90% tržnej kapitalizácie indexu S&P 500, prakticky celý index S&P 500 teda. A čo sa týka toho, ako sú tie oznámenia rozvrstvené, tak vôbec najnabitejší týždeň tejto výsledkovej sezóny bude týždeň od 24. októbra, kedy nám reportuje 38% tržnej kapitalizácie indexu S&P 500 a z toho drvivá väčšina iba v trojdňovom okne od útorka do štvrtka. Takže tam by sme čakali vyššiu volatilitu, to je moja prvá technická poznámka. A druhá sa týka toho, že v súčasnosti sú už väčšina korporácií v Spojených štátoch amerických je kvôli legislatíve prevládajúcej, je už momentálne v tzv. Blackout perióde, počas ktorej nemôžu uskutočňovať diskrečný spätný odkup akcií. Táto poznámka je dôležitá hlavne z toho dôvodu, že z pohľadu investičného flow, teda toku investičných prostriedkov, ktoré momentálne na trhoch vidíme, je korporátny spätný odkup akcií jediným zdrojom čistej poptávky po akciách v Spojených štátoch amerických v dnešnej dobe.